Asi si, že sme videli opäť vynikajúci zápas, rýchly z obidvoch strán. Z našej strany chýba nám produktivita, to si musíme povedať na rovinu. Vlastne dostávame sa do šancí, nepremeniame ich. Dosť lacné góly sme dneska dostali, kedy vlastne pri prvom sme si sami clonili vlastne brankárovi a druhý, myslím si, že to bola chyba obrancu skôr našich útočníkov, keď sme neboli trpezliví, odišli sme z tej situácie vlastne, kde sme mali byť. Na druhej strane týmu nemôže nič vyknúť, pretože fakt je to odmakané, zodratí sme po tom zápase, ale bez bodov a dokonca aj bez gólu, takže vlastne to je to, na čo musíme zapracovať. Momentálne nám nepadajú góly, jak by sme potrebovali. Treba zjednodušiť veci na tréningu. V zápasoch sa tlačí viac do brány, pretože vidíme, že tá produktivita je slabšia. Robila Nitra niečo také špeciálne, že práve ona vás, teda, že prvá vynulovala v sezóne, prvýkrát bez gólov v sezóne, a to je pritom nejaké 45. kolo? Nitra hrala ten svoj hokej. Ja si myslím, že by nás nejak vynulovala, jasné. My potrebujeme byť silnejší ešte v súbojoch, kde to vlastne celé začína, keď sme spravili aj vlastne cycle v útočnej pásme a pri tretej prihrávke sme boli bez puku, takže to je tá vlastne, to je to sebavedomie, to je to, čo tam potrebujeme naviac, a vlastne tam tú myšlienku dať do toho a to nám tam momentálne chýba. Keby to takto nejako dopadlo, ako nie je vylúčené, že by ste v play-off stretli, chceli by ste Nitru v play-off znovu po roku? Jednoznačne. V stredu hráme finále Slovenského pohára. Nie je to teraz možno výsledkovo také, ako by ste si predstavovali všetci, ale predsa len je to možno možnosť, ako sa odraziť do toho záveru sezóny? A tak áno, je to zápas vlastne mimo ligy. Myslím si, že to bude pre nás veľmi dôležitý zápas, kedy si môžeme, nechcem povedať, že veci vyskúšať, ale čaká nás ťažký zápas, pripraviť sa na to, ale myslím si, že tam by sme mali dať do toho viac tej myšlienky, tej jednoduchosti a tam by sme to mohli golovo naštartovať.